Vykeď ma človek. Džula. Čo sa stalo? Alex. Čo je? Čo? Vieš prečo? Lebo bolo rozbité sklo a ja som myslela, že buchne do toho pesťo, čo sa stane. Sa porezala. Hej. Po. Ježiš, chod si umyť tú ruku, jak ti krváca pre Boha. A prečo toho skla, ešte mi povedz. Nikto nevie prečo, až sa tu dimenzuji, ste zbláznili. Prečo bol toho skla? My ako trojdimenzované bytosti, my nevieme, proste vnímaš tú tú dimenziu. My, aj keby hoci, ak vyzerala, že tá dimenzia, tak proste... Rozmýšľam, či ti niečo zároveň imunitu. Vnímať proste štvrtá dimenzia je niečo, čo... My nevieme vnímať, ani keby sme sa neviac snažili, hej. Proste štvrtá dimenzia je niečo úplne mimo našich, akože, vnímaní.